Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujeme sa novému jazyku Kotlin. Čaká nás lekcia používanie podmienkového výrazu. V Kotline je if výraz. To znamená vracia hodnotu. To znamená, že v jazyku Kotlin nepotrebujeme ternárny operátor. Ten operátor, ktorý máme aj v JavaScripte, to je ten otáznik. V Kotline nepotrebujeme ten ternárny operátor, pretože vlastne obyčajné if funguje ako ternárny operátor. Máme tu funkciu, ktorá nám zisťuje maximum z dvoch čísel. Máme na vstupe čísla 10, 20. Sú to vlastne reťazce. Maximum je 20. Táto funkcia má dva parametre. Ačko je celé číslo, Bčko je tiež celé číslo. No a teraz nasleduje iná funkcia, ako máme tu. Tu máme klasickú funkciu a tejto funkcii, ktorá vracia iba výsledok jedného výrazu, sa hovorí single expression funkcia. Funkcia jedného výrazu. A syntax tejto funkcie jedného výrazu je taký, že tu máme rovná sa a za tým rovná sa nasleduje vlastne telo tej funkcie. No, ako už bolo povedané, v Kotline if je výraz. Ak a bude väčšie ako b, tak toto if vráti ačko, inak vráti bčko. A vidíme, že tu nemáme ani žiadne return. Táto funkcia jednovýrazová automaticky to return doplní. No a tu voláme tú funkciu s dvomi argumentami. Argumentom s indexom 0, to je tento prvý reťazec, pretože vo vstupe máme vždy reťazce. A ten reťazec s pomocou tejto metódy premeníme na celé číslo, pretože tá naša funkcia očakáva dve celé čísla. A rovnako musíme premeniť aj ten druhý reťazec na číslo. Keby sme túto metódu vynechali, command X, a spustili to, tak sa nám objaví chyba, nezhodujú sa typy. Máme tu reťazec, ale očakávalo sa celé číslo na riadku 8. Tu máme reťazec, takže musíme to tam vrátiť. Všimnime si, že táto funkcia nemá určenú návratovú hodnotu. Mohli by sme to tam pridať za dvojbodku int. A program funguje aj tak. Môžeme si zmeniť aj tie čísla. Dáme 42, 20. Teraz je maximum 42. No a ukážeme si, ako prepísať túto funkciu jedného výrazu na normálnu funkciu. Keď chceme normálnu funkciu, potrebujeme tie množinové zátvorky. Tu je začiatočná, tu je koncová. Keby sme to nechali takto, tak to nebude fungovať. Pretože keď máme funkciu s blokom, s telom v bloku, tak potrebujeme return. Takže môžeme to dať tak klasicky, ako sme zvyknutí napríklad z JavaScriptu. Takže ak A je väčšie ako B, tak vrátime Ačko, alebo ak to nie je pravda, vrátime Bčko. No a teraz to funguje. 42. Mohli by sme to ešte zjednodušiť, keďže ako bolo povedané, v Kotline if je výraz. To znamená vracia hodnotu. Tak to return stačí dať sem. Pustíme a funguje to. V tomto prípade je táto návratová hodnota nutná. Keby sme ju vyhodili, tak nám to opäť píše chybu nezhodu typov. Keď tá funkcia nemá určenú návratovú hodnotu, ktorý sa tam dáva typ unit. Ale naša funkcia má niečo vrátiť, má vrátiť to int. Tak aby to fungovalo, musí tam byť to int. Vrátime sa späť touto šipkou. No a naposledy zopakujem, v Kotline if je výraz, to znamená vracia hodnotu. Nepotrebujeme teda ternárny operátor, pretože if túto úlohu plní defaultne. Ak a je väčšie ako b, tak táto funkcia vráti
A. Ak to nie je pravda, tak táto funkcia vráti B.